Ahojte, moje meno je Matúš a poslednú dobu sme dostali veľmi veľa zaujímavých otázok ohľadom projektu Mini Erasmus, ktorý sa bude opäť konať 22.11.2015. Keďže celú dobu sa vám snažíme odpovedať hlavne písomne, či už formou odpovedí na mail alebo na fanpage, rozhodli sme sa, že teraz trochu zmeníme veci a spoločne s Tomášom vám o nejakých veciach, čo sa týka projektu Mini Erasmus, povieme. Čo bude tento rok nové na Mini Erasme a aká je tohtoročná filozofia? Na čo sa budete zameriavať? Treba si uvedomiť jednu vec, že každý projekt sa vyvíja a takisto sa vyvíja aj náš projekt. Mini Erasmus ako taký teraz bude viac zameraný na to, ako vás vieme motivovať niečo dosiahnuť v živote. To znamená, že nebude to len o tom, aby ste videli skutočné prednášky a semináre, ale bude to aj o tom, ako môžete sa dozvedieť niečo viac aj mimo školu. Namiesto 8 škôl, ktoré sme mali predtým, teraz budeme mať až 10 vysokých škôl, do ktorých sa budete môcť zapojiť. Pridalo sa veľmi veľa fakult aj na školách, ktoré sme mali predtým. A takisto sme zvýšili počet stredných škôl, ktoré do projektu budú zapojené. Konkrétne teraz ich bude zapojených 50. Ako bude vyzerať program? Čo bude iné oproti minulým ročníkom? Tá štruktúra tohto projektu je nastavená už dlhodobo, to znamená, že trvá 4 dní. To znamená nedeľa, pondelok, utorok, streda, štvrtok. Štvrtok vlastne odchádzajú, v nedeľu prídu. Čo sa týka toho denného programu, každé vyučovanie začína ráno o 8 a trvá cca do tej 15. Potom následuje poobedný program, keď sa počas poobedného programu snažíme vám, Mini Erasmákom, sprostredkovať kontakt so zaujímavými osobnostiami, sprostredkovať vám mimoškolské aktivity v podobe workshopov. Naším cieľom vždy bolo to, aby ste sa vy tiež aktívne zapojili trochu viacej do toho programu, aby to nebolo len o pasívnom počúvaní, či už na prednáškach alebo na poobednom večernom programe. To, na čo sa budete môcť tešiť aj tentokrát ešte viacej, bude väčšie množstvo workshopov a bohatejší výber. Čo sa týka počtu žiakov, ktorí sa plánujú zúčastniť tento rok, toto číslo rastie. Prvý rok to bolo 125 žiakov, druhý ročník to bolo 250 a tento rok ideme až k číslu 500. Ako spomínal Matúš, opäť ho budem opakovať, bude tam 500 žiakov na 10 vysokých školách a v 6 mestách, hovorím? 5 mestách. V čom vidíte najväčší prínos pre žiaka? V čom vidíme najväčší prínos je to, ako človek môže počas toho týždňa dostať informácie, ktoré by nikde inde nemal. Skutočne si treba uvedomiť ten fakt, že človek ako taký ide na týždeň niekam, nemá informácie o tom, ako tá vec má vyzerať a potom to zažije na vlastnej koži a môže sa sám stotožniť s tým, aké možnosti ten projekt mu dáva a aké možnosti mu bude dávať tá vysoká škola. Na čo chceme naozaj apelovať, prečo by sa účastníci mali prihlásiť na tento projekt, je to, aby si uvedomili, že tie informácie, s ktorými budú disponovať po projekte, nemá žiaden spolužiak, ktorý tam nebol. Toto sú dôležité veci, ktoré práve im pomôžu dostať sa na ich vysnívanú vysokú školu, či už na Slovensku a do budúcna možno aj v zahraničí. Kedy sa budú môcť žiaci registrovať? Registrácia bude do 31.10. Bude možné, že ju predĺžime na dlhší termín, závisí všetko od záujmu. Ja by som len rád dodal, že vlastne ten záujem je enormný, to znamená, nezaháľajte a skúste sa registrovať čím skôr. Môže sa stať totiž to, že na niektoré školy, je to pravda, na niektoré školy bude od začiatku oveľa väčší záujem ako na niektoré iné. Môže sa stať, že už počas registrácie budeme musieť prihlasovanie na niektoré školy stopnúť a vyhlásiť tam plné kapacity, lebo my sme ako organizátori limitovaní práve kapacitami na ubytovniach. Myslím si, že to je k tomuto. Ja by som rád ešte dodal, že ako každý rok, aj tento rok vlastne bude prebiehať výber. To znamená, nedostane sa tam každý, kto sa prihlási. Presne tak. No a čo by sme dodali na záver účastníkom? V prvom rade nebojte sa. Nebojte sa ísť sa tam pozrieť. Nemáte čo stratiť. Je to pre vás, neplatíte za to žiadny poplatok a dozviete sa niečo, čo by ste sa inde dozvedieť nemohli. A naším cieľom je naozaj vám ukázať toho čo najviac a preto vy sa nebojte a naozaj sa poďte pozrieť na to, ako môže vyzerať vaša budúca vysoká škola. Tak sa nebojte a prihláste sa.